Väčšina ľudí v TCG nezarobí. Nie preto, že by nefungoval trh, ale je to preto, že nefungujú oni. Už dopredu ťa upozorňujem, že toto video nie je o produktoch. Bude o správaní, rozhodnutiach a bude o tých stále istých chybách, ktoré sa opakujú stále a stále dookola. Ak sa v tomto videu nájdeš, tak to je len dobré, nakoľko to znamená, že sa môžeš zlepšiť a do budúcna nebudeš opakovať tieto chyby. Tak poďme rovno na problematiku. Ako som to už vysvetľoval v predošlých videách, ty potrebuješ určiť si určitú stratégiu, ktorej sa budeš vopred držať. A kedy títo ľudia nakupujú podľa emócie? Je to jednoduché. Je hype, tak nakúpim. Cena rastie hore, nakúpim. Všetci to kupujú, taktiež nakúpim. A v neposlednom rade všetci o tom hovoria, tak proste nakupujem. Nie, to je chyba. Tuto funguje taká fráza, že investor nakupuje v tichu a DAO nakupuje v hluku. Ak potrebuješ od niekoho potvrdenie, že ideš nakupovať určitý set, určitú éru alebo určitý produkt, tak už je pravdepodobne neskoro. Zapamätaj si FOMO, moja obľúbená skratka Fear of the Missing Out, čiže nejaký strach z toho, že ti niečo ušlo, ťa nikdy nedostane do pozície s výhodou. Opakujeme to stále dokola, aby si sa to naučil, aby si sa vyvaroval týmto chybám do budúcna a aby si začal optimálne už dneska. Pretože nebudeš plakať na rozliatým mliekom, že ti ušli zisky z minulých dílov, z minulých sérií, z minulých ér, ale buduj svoje portfólio tak, aby si už začal dneska a nikdy sa nenechaj strhnúť FOMO. Teraz sa ťa opýtam jednoduchú otázku a môžeš kľudne odpovedať aj v komentároch. Za akých podmienok ty predávaš? Väčšina ľudí nevie. Ak nevieš ani ty, tak znova neinvestoval si. Väčšina len drží svoj produkt, ale držia ho na čo? Kvôli čomu ho držia? Len aby ho predali v budúcnosti so ziskom, ale kedy ho predajú? Rast bez plánu výstupu je len dočasná eufória. Tu platí, ak nevieš kedy vystúpiť z toho trhu, tak nie si investor, si len držiteľ. Už vopred som spomínal, že ty keď ideš vystúpiť z trhu, dopredu si to naplánuj. Daj si určitú stratégiu, že budeš daný produkt držať povedzme 2 roky od tohto momentu. Ľahko sa to hovorí, ale ťažšie sa to performuje. Ja to robím podobne. Určím si entry point na daný produkt, kedy vstúpim do toho trhu a následne chcem mať určitú maržu, povedzme 30-40% a mám naplánované určité časové obdobie a predpokladám, že o 2 roky tá cena bude o tých 40% aj naozaj vyššia ako teraz. Ľudia sa fixujú na percentá, ale zase ignorujú tú rýchlosť. Povedzme si to na príklade. 30% dajme tomu za 2 roky nie je to isté, ako keď urobíš 20% za 6 mesiacov. Tým nechcem povedať, že by si mal všetko flipovať, ja som zastanca toho, že by si mal investovať dlhodobo, ale ako som spomínal v predošlom videu, ráta sa to ako potenciálna lepšia príležitosť, tak proste určitý produkt odpredaj. Najlepší pomer je taký, že neodpredáš celú pozíciu. Vždy to rob tak, že ak si v zisku a vieš, dajme tomu flipnúť daný produkt za 30-40% povedzme v tých 6 mesiacoch, tak odpredaj 50 alebo 70% a nebude ťa mrzieť, ak ďalších 25% vstupne, dajme tomu na hodnote o 100%. Ja to berem tak, že kapitál musí pracovať, nesmie ležať. Toto nie je múzeum. Ďalej prejdeme na problematiku investor versus zberateľ. Ako hodnotíš sám seba? Si viacej investor alebo si viacej zberateľ? Pozri sa teraz do svojho portfólia, pozri sa na svoju poličku alebo skriňu a povedz si otázku, si viac zberateľ alebo investor. Určite vieš zhodnotiť už teraz v hlave bez toho, aby si sa na to pozrel, že povedzme si viacej investor. Alebo ak máš rozrobených 10 master setov, 15 už zhotovených, tak asi vieš, že si viacej zberateľ. Tu je ale tvrdá pravda. Väčšina zberateľov sa hrá na investorov, ale emocionálne sú stále tí zberatelia. Presne tu nastáva tá situácia, keď si povedia, na čo to predávať, však je to pekné, alebo čo keď to pôjde niekedy v budúcnosti ešte vyššie. Ako som spomínal, najlepšia stratégia je taká, že odpredáš čas produktov, ktorá už je v tom tvojom stanovenom zisku, keď si získal danú maržu a zvyšných, dajme tomu tých 25% si necháš buď ako zberateľ, alebo ho predáš, keď cena narastie o 50 až 100%. Tu preto platí,
že investor predáva, keď plán je splnený a zase zberateľ drží, lebo cíti. Samozrejme obidve role sú správne. Pre teba môže byť výhodné byť investor, zase pre iného môže byť výhodné byť zberateľ. Ale zase miešať tieto dve veci dohromady je veľmi ťažké a sú svojím spôsobom aj drahé. V mojich videách často spomínam slovo edge. Tým myslím to, že keď nakupuje určitý daný investor za rovnakú cenu, ako nakupujú všetci, vtedy prichádzaš o ten edge. Tuto patrí jedna dôležitá otázka, že kde je tvoja výhoda? Pretože bez edgeu si len súčasťou toho objemu a objem živí vždy niekoho iného. Tu si zapamätaj, že TCG investovanie nie je o tom, kto trafí ten správny set alebo ten správny produkt. Je to o tom, kto urobí menej tých hlúpych rozhodnutí. Zase je to o tom, aby si kúpil za nízko, aby si nekúpil samozrejme za draho a aby si nekúpil neskoro. Pretože ten hype tu je aj v tomto období. Možno ak toto video pozeráš v budúcnosti, tak ten hype bude určite znova a bude sa opakovať cyklicky, že raz to pôjde hore, raz to pôjde dole a tieto cykly sa opakujú neustále. Preto znova nenakupuj emocionálne v hype. Keď som to tak zhrnul spolu, tak menej impulzov, menej ega a viacej disciplíny. A pamätaj si, že trh ťa neokradne. Okradneš len ty sám seba.